Čo vám prvé napadne, keď sa povie najčerstvejšie informácie z IT sveta? Alebo na premiéru, akej relácie sa tešíte každý druhý týždeň? No jasné, predsa na tú našu. Ani ja som sa vás už nevedela dočkať a tak sme tu opäť. Vitajte! Microsoft stále hľadá liek na klesajúcu popularitu počítačov a tiež svojho operačného systému Windows. Vietor z plachiet mu berú najmä mobilné platformy od Google či Apple. Podľa najnovšieho plánu bude poskytovať Windows celkom zadarmo. Ponuka však platí len pre výrobcov a zariadenia s uhlopriečkou pod 9 palcov. Aj to je ale pokrok, lebo paleta podobných zariadení je dnes už široká. Môžu sem spadať napríklad kompaktné tablety či smartfóny. Microsoft tým otvoril dvere k predstaveniu ešte lacnejších zariadení s oknami. Spoločnosť zároveň aktualizovala svoj najnovší operačný systém pre klientov. Windows 8.1 Update vylepšuje celkové ovládanie i prostredie, podporu moderného hardvéru aj vybrané aplikácie. Napríklad zabudovaný webový prehliadač Internet Explorer. Aktualizáciu výrobca ponúka prostredníctvom mechanizmu Windows Update a pre majiteľov Windows 8.1 je zadarmo. Stále ešte používate počítač s operačným systémom Windows XP? Majte sa na pozore. Microsoft totiž tento týždeň odstrihol XPčka od technickej podpory. Napriek tomu, že na celom svete systém stále používajú milióny počítačov, vrátane vlád a firiem. Ukončenie technickej podpory predovšetkým znamená, že pre systém už nebudú po 8. apríli vydávané oficiálne záplaty. Zvyšuje sa tým riziko napadnutia počítača vírusmi alebo povedzme odcudzenia citlivých dát. Pokiaľ plánujete napriek tomu počítač z Windows XP používať i naďalej, odporúčame nasadiť antivírusové či bezpečnostné nástroje. Drvivá väčšina z nich Windows XP plánuje podporovať i naďalej. Viaceré z nich aj celé roky. Súčasťou hernej konzoly Xbox One je aj vylepšený pohybový senzor Kinect. Už v lete tohto roka by mal pritom doraziť aj vo verzii pre bežné počítače s operačným systémom Windows. Nová verzia Kinectu je v porovnaní s predchodcom vo všetkých smeroch vyspelejšia. Video sníma vo vysokom rozlíšení a taktiež ponúka širšie zorné pole. Senzor je schopný identifikovať až 6 osôb súčasne a zároveň sledovať pohyb ich kostry, rozoznávať kĺby a dokonca mimiku. Všetky spomínané vylepšenia sa budú môcť uplatniť v hrách, ako aj aplikáciách orientovaných na zdravie, fitness alebo uľahčenie ovládania. Vývojári budú môcť svoje aplikácie pre Kinect ponúkať priamo v obchode Windows Store, čo má zrýchliť ich rozšírenie medzi používateľmi. Spoločnosť Amazon predstavila svoj nový miniatúrny set-top box s názvom Fire TV. Zariadenie je schopné lokálne spúšťať hry a zároveň streamovať online multimediálny obsah z ponuky Amazonu či iných služieb. O výkon sa stará štvorjadrový ARM procesor, 2 GB operačnej pamäte a k dispozícii je aj 8 GB priestor pre dáta. Fire TV disponuje taktiež funkciou hlasového ovládania pre zjednodušenie vyhľadávania obsahu podľa rôznych kritérií. Zariadenie stojí $99, no herný ovládač si záujemcovia musia dokúpiť samostatne za $40. Dostupnosť svojich hier pre novú platformu už prisľúbilo hneď niekoľko popredných štúdií a vydavateľstiev. Okay, Glass, record a video. Tatra banka predstavila aplikáciu pre okuliare Google Glass. Používatelia sa cez nich môžu pomocou hlasových pokynov spojiť s kontaktným centrom alebo nájsť najbližší bankomat či pobočku. You ready? You ready? Right there. Okay, Glass, take a picture. Ha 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 ha.
Hlasové príkazy je nutné zadávať v angličtine, keďže okuliare nášmu jazyku zatiaľ nerozumejú. Inteligentné okuliare Google Glass sú stále vo fáze testovania a na americký trh prídu niekedy v lete tohto roka. Už teraz však kolujú medzi prvými vývojármi a nadšencami, ktorí si ich zaobstarali za približne 1100 €. Slováci si na túto novinku budú však ešte musieť počkať. After this bridge, first exit. Google, say delicious in Thai. Aroy. Aroy. Google jellyfish. Well, let's see. It's beautiful. Europoslanci minulý týždeň schválili koniec roamingových poplatkov v krajinách Európskej únie. Návrh Bruselu počíta s tým, že do Vianoc 2015 už nebudeme platiť za roaming. Európska komisia ostro odmieta kritiku, že ide iba o gesto pred voľbami do Európskeho parlamentu. Chystané zmeny ešte budú riešiť jednotlivé členské štáty. V hre pritom nie je iba zrušenie roamingu, ale aj množstvo ďalších regulačných zmien. Ako to celé dopadne, by sme sa mali dozvedieť do konca roka. Aj tento rok klesnú ceny v roamingu tradične od júla. Stane sa tak naposledy. Európska únia už pred rokmi zaviedla eurotarifu, vďaka ktorej sa znižujú ceny volaní, správ aj dát. Brusel tvrdí, že zrušenie roamingu zákazníci nepocítia vo svojich peňaženkách pri iných službách. Telekom spustil LTE sieť už aj v Bratislave. Ponúkne rýchlosti sťahovania do 150 megabitov za sekundu a pri odosielaní do 50 megabitov. Od stredy sú rýchle dáta dostupné v Karlovke a Dúbravke. Postupne sa pripoja aj ďalšie lokality. Celé hlavné mesto by malo byť pokryté do konca mája. V Bratislave sa operátor musel spoľahnúť na frekvencie vydražené v aukcii. Frekvenčné pásmo, ktoré Telekom využil pre spustenie LTE siete ešte v novembri, nebolo vhodné, a to kvôli blízkosti hraníc. Po Bratislave budú nasledovať zvyšné dve nepokryté krajské mestá, teda Košice a Trenčín. Za využívanie dát v LTE sieti si musíte priplatiť. Služba stojí 5 až 10 € mesačne k hlasovému paušálu alebo mobilnému internetu. Najvyšší program Happy má LTE prenosy zahrnuté už v cene. Na balíčky s veľkým objemom dát si ale ešte musíme počkať. Opäť sme vyčerpali všetkých 7 tém, ktoré sme si pre vás pripravili, a to znamená len jedno. Koniec dnešnej relácie, ale už teraz sa môžete tešiť na tú budúcu. Majte ešte krásny zvyšok dňa. Vidíme sa o 2 týždne.